nastupovať. Vlak odchádza zo stanice. Poďme deti cestovať, začíname vlakom. Nasadneme do vagóna aj s obrovským vlakom. Zo stanice do stanice vláčikom sa vezieme a našu veselú pieseň s úsmevom si spievame. Dnes ideme na výlet, na výlet, na výlet. Precestujme celý svet, celý svet. Ahojte kamaráti! My sme sa dnes vybrali na výlet vlakom. Ej, veru, na výlet. Deťúrence, aj vy radi cestujete vlakom? Áno, niekedy je cestovanie veľmi dlhé a nudné. A my vám dnes poradíme, ako sa zabaviť, prípadne sa aj niečo nové naučiť, aby ste sa nenudili pri cestovaní vlakom či iným dopravným prostriedkom. Keď budete najbližšie niekam cestovať, určite si nezabudnite do batôšteka pribaliť tieto roztancované fixky od Alby. My si do batôšteka pribalíme vždy len to najdôležitejšie. Napríklad takúto fľašu vody. Alebo takéto dobrotky, koláčiky. No a samozrejme aj najnovšie hry od nášho kamaráta Kvída z edície Kvídové hry. Publikácia Roztancované fixky podporuje jemnú motoriku, grafomotoriku, kreslenie a písanie. Deti od 3 rokov prechádzajú obdobím, ktoré si vyžaduje zmysluplné podnety. Vďaka tomu, že im namiesto tabletu ponúknete trojrozmerné učenie, budete u nich cielene rozvíjať zrakové, zmyslové aj motorické vnímanie. Rozvíjate takisto ich fantáziu a to je pre vaše deti veľmi dôležité. Vďaka ľahko umývateľnému povrchu jednotlivých listov a zmazateľným fixkám môžu deti jednotlivé úlohy a cvičenia v tejto publikácii plniť opakovane a postupne sa v nich zdokonaľovať. Ak sa vám tieto roztancované fixky od Alby páčili, viac informácií nájdete na stránke www.kvidovehry.sk. Ahojte! Ahojte.